Ľudia, toto je nová špeciálna múka a dôvod, prečo je špeciálna, je ten, že ju vyrobilo Rajo a vieme, že Rajo robí hlavne mliečne výrobky. Čo tam asi bude? Samozrejme, že je tam kotič. V poslednej dobe prišiel nový trend a ideme používať kotič namiesto múky. Tu máme zozadu aj recept na fit pizzu. No a my budeme potrebovať iba jeden kotič a ovsené vločky. 200 g kotič biely, presne to máme. No, toto je 180. Dobre, na tento recept nakoniec budete potrebovať 2 kotíže. Teraz pridáme vajíčko. Ovsené vločky. Na to. Povedz mi, kde v recepte je písané niečo o mixovaní. Nikde. Pizza korenie. To je cesto. Na chvíľu zapiec. Po 10 minútach otvárame. Tento návod není v návode. No a teraz už je to len na tebe, ja si tam dávam takto paradajky. Šunčičku, toto je nízkotučný syr. A znova opiec do trouby. Máme to po 18 minútach hotové a ideme sa pozrieť na výsledok. No a dáme si tam bazálku, aby to vyzeralo profesionálne. Dobrú chuť a sleduj Rajo.